Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, iba jednu napovedu, ale dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Dominik Hašek je bývalý hokejový brankár. Animovaný seriál nie je Hra o tróny. Písmo, ktoré je určené pre nevidiacich. Brailleové. Letná filmová škola, Uherské Hradište. Číslo na miesto otáznika. 6x4 je 24. 9x3 je 27, takže oproti. 4x9 je 36. Čo dvojko? Aby sme dostali dvojku. 2x2 sú 4, 2x3 je 6, 2x4 je 8, 2x6 je 12. Najväčšia hora Pevninského Španielska. Z týchto dvoch, to si stále nemôžem zapamätať. Pevninský. Mulhacén. Ako si to zapamätať? Mulhacén, Milinka, Cézara, Kleopatra. Hlava rovnaká, uši rovnaké, oči rovnaké, jedna bodka chýba. Farba je iná, toto sú dve. Vyššie 3. Noha farba 4. Chvost farba 5. Napočítal som 5. Prvé vajíčko chýba. Bude modré. A tento vzor. Trojka. Karlštejn, Karl IV. Sa dostať na striebornú úroveň, to treba piť do 2000. Ktorá hrečiek nie je na rozprávke, ak sa budí princesný. Žeby Jan Žurova. To viem, že je to 14. Ale neviem prečo. Prečo tam je 14? Ja to beriem ako kocku, ale možno, že to nejako nemá s tou kockou nič spoločné, ale vzhľadom na to, ako je to otočené, tak by to mohlo byť. No. Prečo 14? Prečo tu 9? 5 a 4 je 9, alebo 6. No. 5 a 4, spodné dajú 9, spodné dajú 12, len tu by dali spodné 13. Sčítam dokopy 80, 19. Neviem. Ktorá časť domína chýba? V rohu tuším boli jednotky. 1, 5, 6, 16, 24, 32, 40, 48, takže to bude 170. Takto, jedna nová chyba, 1, 2, 3, 5, 6. Ten účes je čudný, takže zostáva 2, 3, 5, 6. Uši zostáva 2, 5, 6. Krídla. Tu sú dáby nejaké veľké. Zostáva 2, 6. Tu chýba niečo. Takže žeby 6. Čo sa v mladosti naučíš, v starobe ako by si našiel. Ktoré z čísel nie je párne. 17. Ktoré z čísel nie je nepárne. Čiže znamená je párne. 8. Ešte takých 900 miest. Má som striebornej úrovni. 1998. Nagano. Súčet úlov 180.
Colorado. Ten dvojnásobok to pomerne rýchlo dáva. Lepšie mimo samozrejme štvornásobok, ale dvojnásobok je až na 30 úloh. Kennedy, dal by som 63. Kvartet, dve úsle, viola, violončelo. Entomolog, mis. Azijské pohorie, najväčšie, Himalaje. Paríž, Sena. Prvýkrát Nobelová cena. 1901 by som dal. Je to tak, 1901. 1901. To najväčšie poholie, mulo a seno. Helium je helium. Illinois. Má možno Springfield, neviem. Globe, Shakespeareové divadlo. O filme Pelušky nehral Daniel Landa. Rozprávka pre deti, najkrásnejší hádanka. Muzika s Vlastimilom Brodským, Noc na Karlštejn. Česká spievačka Lucie Píla. Najkračšia cesta labyrintom. Tak toto musím prejsť, to je jasné. A potom musím ísť stať, ale toto je druhý. Tretí. Štvrtý. Štyri myslím. Krajín vyváže od 60-ka. 1960 je OPEC, 1901 je Nobelová cena. Rôl na Švajčiarsko. Londýn, Temža. Proces Kafka. Jan Žižka z Trocnova. Anglicko, Francúzsko, Plzeň, Plzeňský kraj, nie? No už je takých 450 miest. Mozog. Percentuálny. Taliansko, Belgicko, Holandsko, Luxembursko. Serengeti, Kenia alebo Tanzania. Dáme Kenia. Tanzania, Serengeti, Tanzania. Serengeti, Tanzania. Vodík, ultrazvuk viac ako 20 000. Serengeti, Tanzánie, tak Charlotte myslím. Polaniuk alebo Stephen King z tých niekto. Dáme touto, dobre. Karibiku sa nenachádza, Zanzibar.
Tam je niekde pri Afrike, sa mi zdá. M500. D, model. Národné obrodenie. Metafora. Vonkajšia podobnosť. Pablo Escobar, drogový barón. Včela, samička, robotnica. Vladimír Mečiar, HZS. To sa má tuším prvý raz. Jozef. Získať život späť. Senát. Holštínsky palác. Kronika Česká. Kosmas. Dobre, život späť. A už len 26 a som strieborný. Pompeje sopka. Múdry ako sova. Prirovnanie. Kyslík O. Päť kruhov, 3 plus 2. Druhá hory. Jura. Srdečný sval miokard. A som v striebornej úrovni. Na zlatú potrebujem do 500-ky. 149, tak to sa mi v tomto videu určite nepodarí. Astronomická vzdialenosť. Alebo jednotka. Toto bola zbytočná chyba. Chemickými procesmi v živých organizmoch. Biochémia. Sephora kozmetika. Druhá mocnina 36 oproti 6. Mŕtve duše Dostojevský a Gogol. Gogol. Dobre. Máme ešte dvojnásobok. Máme. Vynásobiť videli. 99 deleno 3, 33. Jackson. 2001 že by. 2009. Jackson 2009. Jackson 2009, jak sa to zapamätať. 2009. Štvornásobok, toto deleno 4, nejaké desatinné číslo, toto. Dvojnásobok, takže polovička je 25. Najkračšiu so Slovenskom. Cez Indiu nejde Brahmaputra. Mekong. No, mal som si to pozornejšie popozerať. Mekong, zbytočná strata. Zbytočná. Mekong. Zelená. 2x3 je 6, 5 je 30. Z jednotka ide do trojky, do šesky. Mravec by som dal iba 6. Kytička trojka vypadá. Ideme na to 3-3. Vypadá. Vypadá. Teraz zostáva myslím 1, 5, 6. To je veľký výbežok.
výbežok, šeska vyzerá byť taká, že by to mohla byť nápovedy. Rozmar na leto, Vančura, starobrnenský kláštor. Vymeniť, čo nepatrí medzi parnokopytníky. Tapír. Dáme toto. Tapír. Tapír. Dám to tak, budem mať dve žlté a potom tam taký trojuholník a dve modré. Zelený trojuholník je tu. Zelený trojuholník. Keď to otočím, dve žlté, zelené, tak peťka mi prizvádá správna. Dvojča Phoebe. Dáme Nikki. Nie, Uršula. Aby si to povedal, že také meno. Platina je pata, myslím. Uršula, jablko, malica. Tu môžem tie životy získať, stredná, no mohol by som. Rovnostranný 60, dobre, životy späť. Fahrenheit, Bradbury. Ktoré číslo dosadíte na miesto otáznika? Kde je ten otáznik? Mám problém vôbec nájsť. A tu. Tak čo? 6, 2, 5, 4. Červené, tak možno, že niečo s týmto červením treba dávať. 4, 2, 9, 54. Plus 2 je 6, krát 9. Tieto sčítať, 8 plus 7 je 15, krát 4 je 60. Hlavné mesto Veľkomoravskej ríše. Veľigrad. Už nemám ovplyvnenie. Koľko modrých bodiek je na každej ceste z labyrintu od štartu do cieľa? Koľko modrých bodiek? No, cez túto modrú bodku je zbytočne ísť, tam sa nedostanem. Kadiaľ musím ísť, kadiaľ to. Ďalto. Ďalto. Zvláštna cesta. Zatiaľ sme išiel iba cez jednu. No ale toto sa dostanem sem. Poriadne komplikované bludisko. A zatiaľ vyzerá byť iba jedna. Nie je. Možno dáme dve. Nula. To mi ani napadlo, že nula.
Obložník je tu, vinným to nevidím, takže Ačko. Volejbal 6. Román položenie vývek. Ferrari má koňa. Kamenný most písek. 85. Alain Prost. 85. Alain Prost. Srdciak rovnako otočené a pri tom čiernom nahoru. Rovnako otočené pri tom čiernom nahoru. Vyzerá to na D-čko. Včela samička, ktorá zbiela med, pel, robotnica. All in, vsadí všetko, čo má. Amazonský manažer, štvrtinu sa mi stalo. Je tam polovica. Dáme vymeniť. Babžinec Hradílek. Neviem, či nie je z Prahy. Babžinec Hradílek z Prahy. Hladčany, tam si to pomôžem. 1, 2, 3. Pelíšky, žebejk. 1, 2, 3, 4. 4 krát 3 je 12. 1000 miest. Genesis, Phil Collins. 5-voľník. 4-voľník je 10, takže 5-voľník 11, nie? Mohol by som to ísť až do konca. Na jeden šup. Najväčší mesiac planety Neptún. Dáme Titan. Dáme Titan. A Triton pasuje k tomu názvu lepšie. Morské niečo. Jasné, Triton. 4 životy. Takže Neptún, Triton. Ten Drážďanoch. Lekárko vo filme Gravitácia. Neviem, prečo mi sa láka táto Sandra Bullock. Gravitácia. Dobre. Jack Daniels Tennessee. Buda. Jeme takto, takto, takto. Máme to Ačko. Sardínia. Taliansko. V Nemecku sa nevyrába Mazda. Maybach Mazda. To tuším. Japonsko. Serena a Venus. Venus Williams. Venus. Kriket už nie je na olympijských hrách. 1609 metrov. Slovanská epopej mucha. Rozdiel farba 1. Ten chyba tu vták, to je druhé. Tretie, štvrté kotva, vták 5, farba 6. Ryba na 7, 7, 8. 8 sme ráta. Dobre. Písne kosmické Neruda.
Должна быть зелена. 5. Сек в месте Нью-Йорк. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Тут не знаю, что там почитал, 16 карет я максимум, так же, ано. Поэтому уже доведем до конца. 3 сестры. Леонардо Ди Каприо. Початок. Forrest Gump. Леонардо Ди Каприо. Не рано Форестови. Там Том Хэнкс, но. Так, это так. Алиашка. Юно. Лебо Жуно. Не знаю, как это читаю. Гидрогеновый водик. Миокар, сердечный свал. Джеймс Бонд, Грегор. Шесть улог. Наибольший чешский рыбник є Ронберг. Орландо Блум, Леголас. Všetky ministerstva v Prahe, nie? Koho podľa priateľa? Diaľkovo ovládané drony. Václav II. Bol synom, neviem. 7x7, 6x3, 18, takže jednotka. Dobre. Dobre, spokojnosť.